Vydala som nového videa a dneska si ideme dať v Robloxe taký quest, že quiz IQ. Ideme dropper zahrať akurát. To je ľahké to droppery robiť. Tak. A to nastavenie sa hore. Máme IQ 8. Čiže... To musí, to keď... Či... Veľmi ľahké. Ešte. Mám takéto robota so sebou. Ešte nechcem. Kde sa díkve? Adventure. Toto preskakať? Easy. Toto bude easy. Easy. Ideme ďalej. Mám túto krabicu a dotlačí tam hore. Nie hore, ale pritom. To mohol vyskočiť. Hodám to si dána. Ideme ďalej. Zatiaľ levely sú ľahké, dosť ľahké. Jeden môžem dať takto a viem, čo mám robiť. Ja mám takto a nemôžem jumpovať. To je jediná vec, čo teraz tu bude zlá. Ale dá sa to stále. Tento boxík musím vybalancovať. To si ho dám, ja ho dotlačím hore. No, aby nepadol. Nie. Toto som akorát nechcel, aby sa stalo. Musíme to dotlačiť naspäť. Musíme to nejak presne motať. Aby nám to vôbec nepadlo. Som to skôr tak nejak ťahal u steny. Keby som to takto, že by položím, ideme ďalej. Nice. To ideme hore a hore, patro. Ľahké. Troška trvalo. Tu je... Musím porozmýšľať. Tam sa musím dostať nejak. Ale to sa možno aj skakať im. To dostanem. A to niečo ťa naspäť. Ideme. Ďalej. Máme IQ 15. Number 5, 6, 7, tak si to ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a to je 8. Čiže 8 ich malo by byť. Je to tak. A ideme vyššie. Follow to import.
ideme. To bolo všetko? To bol IQ test. Aj to sami. Dvere neotvorím, ale neviem jak. Na to. Pôjdem. Tak to dám. Toto sem. Čím otvorím to? Pôjdem rýchlo. Možno sa aj zatvorím, neviem. Jo, ja ten box budem musieť dotiahnuť. Mlčím ten pressure plate zadržať boxikom musím. Jeden box a musím to tu využiť na veľa toho. Je to 18. Dostaneme sa po 30 a potom necháme už veci na part 2. Numbers na zemi, ten kód. Fúha. Za chvíľku sa vám odbudem, skúsim to nejak vyriešiť. Tak som to vyriešil, trvalo mi to 10 minút, lebo to bolo mega hardcore. Čiže... Počkaj. Ja asi viem jak. To má byť naopak, že 9, nie, ja si všetky vymazať. 9, 0, 3, 3. A je to. Tak nie. Tak čo bude normálne? 3, 3, 0, 9. Ježiš, to bolo ľahké, to by bolo to, čo nebola fakt. Musím nájsť kód. Už som ho našiel. Ľahké. Potom sa to dotabuluje, to 2-2. Dám preč. 2-2. 9. 9-9. Je to. A ideme. Ďalej. Je to dosť ľahké. To ma zabije. Teda. Joj, chápem. Chápem už. Tu ale môžem doskakať, čiže ja to môžem takto jumpnúť. Nechcem skip, mi už tam normálne nabídzalo mi to skip. Ja poviem normálne, ja to nebudem skakať. Počkaj. Tu. Dobre. Skoro som išiel na to špatné. On fakt nechcel ísť na to špatné. Už máme 22. level. Takže to je... nice. A ľahké. Som myslel, že to bude niečo ťažšie. Čiže jedna takáto malá kocka je číslo. Ježišmára. Čiže toto bude kód ako. Aha. Tu je 6. Tu je 6, čiže rovno napíšem 6. Keď ich tu je 5. Po 5 krát 5 25. Keď si tu poradom, neviem. Nevychádza mi to. 5 po 5, no to 25 plus 6, to je... To by malo byť 31, podľa môjho. Ale neviem. Áno. Čiže je to dobré. Dám posledný level a video budem končiť už.
Čo mám tu robiť? Aj pre tieto tlačítka ako keby. Skôr neskočím. Že skočím, ale mám jedno už. Ale, musím zapojiť kábliky. A nemôžem na tom zomrieť hlavne, čiže musím dávať pozor si. Ešte jeden. A ten musím ísť až... tam má... ono to vypne. Ja poviem tento prvý. A hlavne nezomrem. Nechcem skip. Tá hra normálne dáva pay to win veci, že kúpte si spin, kúpte si veci také na tomto hlavne mám rád Roblox a hry, niektoré na Robloxe. Skočím, mám jedno. Druhé zapojím. Dobre. Som skočil, to je prvá vec. Mám to. Idem. Tak ľudia, toto si už necháme na budúce, tak čaute. Dajte odbery, lajky hlavne.